Tak čaute, tu Entermighty a u tejto show, také show, kde nájdeme všetkých debilov, no a čo si ukážeme a také prvé videjko je tu toto, kde jeden úplne nadáva takej babke, ale to za vtipné. Dúfam, že to budete počuť a zatím čau. Co je ty píču? Co je ty píču? Co je ty píču? Já to řeknu svým mámě. A to si to podejme, já zajdu k vám. Říct si tvojí mámou, že to není pravda. Dostaneš tak do držky, že jsi 400 let Co je ty píčo? Nespad si s ním nahoru takhle s naším Lukášem, nebo s naší Janou. Co je ty Komu píčo? chceš tykat? Co je ty píčo? Do školy jsme spolu nechodili, mladé. Ty kunda. Drž hubu a běž už. Jo. Počuli ste to? Počkaj. Drž hubu a běž už. Tak komu furt budeš nadávat? Drž hubu. Držu. Nadávám ty já. Běž. Běž. Já ti tam nadávám ty prostě. Nezli tady do píč. To říkej doma tvý mámě. Nezli ty král, skurvená. Ty nás je taková rodina. Rodina. Drž hubu. OK. Tak. Toto video sa volalo... No. Takto. Co je ty pizzo? Pizzo. No. Čo je ty pizza? No. Tak, tuto vidíte. No. Dúfam, že to dobre počujete. Aj mňa dúfam, že počujete dobre. A tak už je tu dosť dlho to video a docela to má 21 000 pozretí. Ak nedávam to 47 a dislikeov 16 a lajkov 158, tak to je moc málo na takéto videjko. Všimol si to veľa, ale aj toto som dostal, ale to tak nebudem dávať. Tak a ideme na ďalšie. Toto videjko bude jak odfúklo cigáňom strechy a je to úplne srandovné. A nie len jeden cigáň, tam úplne taký výbuch. Augustové výkyvy počasia priniesli zo sebou aj búrky sprevádzané veternými a dažďovými smršťami, ktoré spôsobili nemalé materiálne škody. Jedna takáto smršť minulý utorok zasiahla mestskú časť nad Teheľou, kde poškodila alebo celkom zničila niekoľko strých na rodinných domoch. Je to minúta bola, počíta raz, 2, 3, 4, 5 a už normálne zobralo domu. Bolo dosť blízko, lebo to na 2 razy to zomilo. Najprv raz to zomilo, nadilo, a potom druhý raz to zobralo z celej hore. Strašne odvilo mi hore. To tá blacha všetko vyskačilo vonku. Dramatickú situáciu prežívali veľmi emotívne najmä starší ľudia. No tak jak prišiel taká tma, stavať novejší postroj, len nadar veter, taký výroň. Taký vírus prišiel. Taký vírus, taký výbuch. Taký výbuch. To zlikla mi. Tak som nemala do jaké branie skočiť, som trsovaná bola. Aj doteraz som taká, mi tak plánuje. No, trsovaná bola, zastavilo mi chodenie. Brala som sebe tabletky pre cukrinenie, ale... Niektoré poškodené strechy zostali na domoch, no jednu silný vietor doslova zvalcoval a zhodil dolu, pričom poškodil balkón a schodište. Na miesto boli privolaní aj policajti a hasiči, ktorí pomáhali poškodeným pri odstraňovaní následkov. No na odstranenie plechov, ktorý vysel... Áno, už 2 razy to zobralo. Už 14 roky tiež tak. Dvihlo hore, spadlo dolu. Tak, a to si môžete pozrieť. Je to 38 000 pozretí, 849, 65 lajkov a 2 dislajky. A to tie 2 dislajky dali tí cigáni, ok? Berme to tak. Teraz
mi to prípada, keby to je gay. A trochu mi to prípada aj, keby to je náročky. Tak 11 000 ľudí to pozrelo, 45 lajkov a 106 dislajkov. A neviem, či to je náročky, ale môžete sa na to pozrieť. Tohle video je pro Agátu, pro tu Hanichovou. Agáto, přidal jsem si tě na všech tvých 12 profilech na Facebooku a olajkoval jsem ti všechny fotky. Možná na některých profilech píšeš slovensky, ale já věřím, že jsi Češka. Možná mě neznáš, ale já už vím, jakou barvu bude mít naše svatba. Jestli se chceš někdy setkat, tak mi napiš na číslo, který je v popisku. Můžeš i zavolat. Chtěl bych, až budu velký, tak až budeme spolu a už budeme mít po svatbě, tak bych s tebou chtěl mít sex, jako to mají ti dospělí. Miluju tě, Agáto. No to bych chcel, tak budu veľký. Kde je to číslo? Kde je to číslo? Neviem, kde je to číslo. Ako by som mu aj zavolal. Tak keď to už začína, tak môžeme si aj dať bonusové videjko, ktoré už je dosť známe. Už to je známe dosť, ako už to každý pozná. Tak a tu máte toho Tukabla. Dobre. On teraz také slovo vypovedal pred všetkými svedkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Díky. Ďakujem za to všetko za spoluprácu. Čo? Je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svedkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kabel. Tu kabel, Číten? Počúvajte dobre. Tu kabel. No a on to prežíval na automatu. A tam to dával. Tým ľuďom, že on znal, že to bude. A čo spravil s peňažami? Každý deň. A telo. Prečo vypli ľudov von? Ešte vybral penieži a išlo na automatov hrať a on to žiadal deti nepridávky. Jak on vypoveda? On toto nech vypoveda. Nie teraz, jak má sám elektrinu, jak ľudok vyplúva a on potreboval tie penieži. Automatov, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu. Kurničoba! Ako toto, wow. Ok, to už je koniec. A čaute u ďalšom videjku. A zabudol som, toto je séria. Tak, čau.